Čaute. Vítajte pri MotoGP Breakdown. Máme za sebou prvú veľkú cenu, ktorá sa konala v Thajsku v meste Buriram. Táto Grand Prix patrí medzi tie náročnejšie v kalendári skrz náročnosť trate, ktorá je v štýle stop and go a sú tu hlavne vysoké teploty, ktoré ovplyvňujú správanie motoriek a najmä pneumatík. Mám pre vás pripravené nejaké postrehy, tak poďme na to. Ako prvé sa chcem pozrieť na Apriliu. Jazdci Aprilie pôsobili počas celého víkendu neuveriteľne stabilne. Motorka nepôsobila agresívne, nemal som pocit, že by jazdci museli motorku prehovárať do zákrut. Motorka bola krásne čitateľná, čo je v Burirame obrovská výhoda. Trať má niekoľko prudkých brzdení, kde jazdec brzdí z viac ako 300 km rýchlosti a vlastne ešte počas toho, ako naplno brzdí, tak už začína zatáčať. V tejto fáze je extrémne namáhaná predná pneumatika, čím v nej narastá tlak a teplota. Keď je na prednú pneumatiku vyvíjaný veľký tlak, môže sa prehriať a môže to viesť k tomu, že motorka začína byť nervózna. Keď jazdec zacíti, že tá motorka je nervózna, začína byť opatrnejší a nemá takú istotu pri tých nájazdoch. Vlastne Aprilia bola práve v tomto bode neskutočne silná. Nevideli sme žiadne nejaké náhle pády na predok. Všetko pôsobilo extrémne hladko a kontrolovane. Z tohto, čo som videl, mi vychádzajú dve veci. A to sú vlastne, že je veľmi dobre nadstavená rovnováha medzi predkom a zadkom. A to, že motorka nie je citlivá na nejaké výchylky v tlaku prednej pneumatiky. Ďalšia vec, ktorú musím pri Aprilii vyzdvihnúť, je manažment zadnej pneumatiky. V Burirame je niekoľko miest, kde sa veľmi tvrdo akceleruje z nízkych rýchlostí a ak by mali nadstavenú elektroniku, trakčnú kontrolu príliš agresívne, tak by mohlo dôjsť k rýchlej degradácii zadnej gumy a na konci pretekov by vlastne spomalovali. Bolo to dosť často vidieť minulý rok najmä pri KTM-ke. Najdôležitejšia vec je tá, že Aprilia vyzerá, že má aktuálne výbornú koncepciu stroja, na ktorej boli vlastne všetci jej jazdci extrémne rýchli, bez nejakých väčších problémov. Keď sa len pozrieme na umiestnenia, tak v hlavných pretekoch boli všetci jazdci top 5 a z toho Bezecchi a Fernández na bedni. Ogura, tak ako minulý rok, bol na 5. mieste. A Martin, ktorý sa celú zimu doliečoval zo zranení, tak v šprinte bol 5. a hlavné preteky skončil na 4. mieste, čo je výborné. Ako ďalšiu sa chcem pozrieť na KTM-ku. KTM-ka mala silný víkend. Motorka si držala dobré tempo aj v horúčavách, čo býval po minulé roky veľký problém, najmä na týchto okruhoch v Ázii. A vlastne celková filozofia KTM-ky bývala prudké brzdy, prudká akcelerácia. A toto sa nie vždy zhodovalo práve s takýmito stop and go okruhmi. A vyzerá, že počas zimy KTM-ka našla výborný balans medzi štýlom tohto jazdenia a samotným manažmentom pneumatik, lebo tiež ako KTM-ka vydržala celú závodnú vzdialenosť bez nejakej degradácie pneumatík, bez nejakého výrazného spomaľovania. Videli sme to na Acostovi, ako to bolo super. Je síce fakt, že KTM-ku tento víkend ťahal hlavne Acosta. Počas šprintu vedol krásne súboje s Marcom Marquezom. Nastala tam trošku taký ťukanec, alebo jemné vytlačenie Marcom Marquezom, na základe čoho vlastne Marquez dostal penalizáciu, že mu musel prepustiť pozíciu. Bolo to vlastne v poslednom kole. Marquez tam síce mal snahu pustiť ho tak, aby si pripravil výjazd a na rovinke ho mohol dotiahnuť, lenže problém Burirame je ten, že cieľová čiara je vlastne veľmi blízko za poslednou zákrutou, takže tam už nemal šancu to Marquez dotiahnuť a tým pádom vlastne Acosta vyhral, čo bolo jeho prvé víťazstvo v šprinte.
Acosta takisto hlavný pretek výborný, zvádzal tam boje s Martinom, s Marquezom, dotiaľ sa na Fernandeza. Acosta stabilný víkend, stabilné závodné tempo, super. Brad Binder z KTM-ky bol stabilný, jazdil viac menej stále také isté časy. V šprinte bol 6., v hlavnom preteku skončil 7. Mal trošku problémy a po šprinte sa sťažoval na prednú pneumatiku, takže keď v nej narastie tlak, je s motorkou ťažšie brzdiť a stále držať ako keby tie jeho najrýchlejšie časy konzistentne, že boli tam nejaké také menšie odchýlky, ale nebolo to, že by padlo nejakú sekundu alebo 2 na kolo. Takže z tohto dôvodu musel byť pokojný a musel si manažovať predok. Pochválil, že motorka v porovnaní s minulým rokom je veľký krok dopredu, čo je veľmi, veľmi kladné pre ňo. Pod KTM-ku spadá aj Tech 3. Tech 3 bol tento víkend taký menej výrazný. Skôr to bolo o tom, že skúšali hľadať nejaké nadstavenia, možno porozumieť nejakom motorke, ako útočiť na bedňu. Enea Bastianini povedal, nemohol tlačiť na pílu, mal problémy najmä v slipstreame a že musia zostať pokojní a pochopiť, o čo vlastne ide, na čo sa majú zamerať, čo majú vyriešiť. V nedeľu skončil Bastianini 12. a KTM v nedeľnej správe uviedla, že to bol komplikovaný závod, na rovine bolo veľa pohybu a aj keď sa oproti sobote mierne zlepšili, nestačilo to. Pod KTM-kou jazdí Maverick Viñales. Mavericka začal koučovať Jorge Lorenzo a Jorge Lorenzo mal také, povedzme, nešťastné vyjadrenie, že s Maverickom určite pôjdu o titul a že Maverick má viacej talentu ako Pedro Acosta. Tento víkend to úplne moc nedopadlo, podľa jeho vyjadrení, čo ale bolo zaujímavé a priniesla tá ich spolupráca Viñalesa a Lorenza. Nejaké výsledky boli v predsezónnych testoch, kde Maverick na zlých podmienkach trate bol fakt rýchly a vlastne sa tam vyjadril spôsobom, že no však Lorenzo ma nútil robiť tieto veci a vlastne ja to mám natrénované, takže mne to nepríde divné, že mám ísť na takúto trať a podávať tam výkon. Takže niečo málo to donášalo, nepretavilo sa to síce moc v tom závodnom víkende a po šprinte Maverick povedal, že to bol zlý deň, nevie to vysvetliť a chýba mu rýchlosť, takisto musia zistiť prečo. Po pretekoch dodal, že mu chýbal predný grip a že z testu mal lepší pocit, ale tento víkend sa to zhoršovalo každým dňom, preto na to chcú zabudnúť a sústrediť sa na ďalší víkend. Je zaujímavé, že na predný grip, alebo celkovo keď narastie ten tlak v pneumatike, tak sa sťažoval Viñales, sťažoval sa na to Binder a sťažoval sa na to Bastianini. Traja jazdci zo 4 z KTM-ky a majú problém s prednou pneumatikou, čo vlastne Acosta. S tým nemal nejaký najmenší problém. I keď mal tam také jemné zavretie predku, ale zachránil to a pokračoval ďalej. Pokračoval v rovnakých časoch, ako mal predchádzajúce kola, takže ťažko povedať. Uvidíme, ako sa bude KTM chovať na iných tratiach. Mám to fakt zvedavý. Ducati posledné roky dominovala jednou hlavnou vecou a to bola vlastne komplexnosť celej motorky. Za akýkoľvek podmienok nebola
náchylná extra na nejaké veľké zmeny. Proste to bola motorka, tu máš a jazdi. Ako na Ducati vedel jazdiť fakt každý. Minulý rok to úplne nebola pravda. Tam s ňou dosť bojovali s GP25, najmä Bagnaia. Tam to bolo ako taká tragédia trošku. Ale vlastne Ducati mala vo všeobecnosti silná akcelerácia, výborný time attack, stabilné brzdenie a dokázali pracovať s pneumatikami v širokom okne podmienok. A vlastne to, čo som hovoril. A Ducati mala víkend Ducati bola rýchla, ale výsledky neboli asi také, aké si predstavovali. Počas prvého dňa predsezónneho Buriram testu mal Marquez nejaké pády a vlastne pripisovalo sa to tomu, že chytil nejaký žalúdočný vírus. Niečo som zachytil, že to bola buď nejaká salmonela. Proste bol vyčerpaný, nevedel sa na to sústrediť, robil chyby, takže tieto dva pády pripisoval v tých predsezónnych testoch. Tie pripisovali práve týmto komplikáciám. A vlastne keď už začal priamo ten závodný víkend, tak celkovo z Marka Marqueza som mal taký pocit, ja neviem, aký by som ho videl v Honde. Došiel, zosadol z motorky, sadol si do boxu a neboli tam také tie úsmevy, jak zvykával mať, najmä keď prešiel z Hondy do Gresini. Vyslovene zosadol z motorky a úsmev od ucha k uchu. Vtedy to bolo super. Prešiel z Gresini do Ducati. Tam tiež, ako ten minulý rok, tam to išlo. Rad za radom výhry, rad za radom prvé miesta v tréningoch. Teraz to bolo fakt náročné. A neviem, či to bolo tou chorobou, ale zaskočila ma tam aj jedna vec, ktorá, mám pocit, že to bolo asi vo štvrtok, keď zvyknú mať také tie preskonferencie a takéto showky a mali tam takú tabulu. On tam došiel, tam boli jednotlivé týmy a boli tam také magnetky s tvárami jazdcov a mal nalepiť, kto kde bude budúci rok. A vlastne seba nenalepil nikde. Tak sa ho pýtali, že či plánuje ísť budúci rok na dovolenku. On vlastne povedal, že všetko je možné. Takisto sa robí, alebo strašne mlží ohľadom podpisu zmluvy na ďalší rok. Takže neviem si na ňo utvoriť nejaký názor, že čo sa asi deje. Nemyslím si, že by chcel skončiť. On určite chce ísť do toho, že pokoriť počet Rossiho titulov. A tento rok je veľká pravdepodobnosť, že sa mu to podarí, ale neviem, či by tak s tým riskoval a kalkuloval, že áno, tento rok sa mi to určite podarí a už chcem ísť do dôchodku. Tým si nie som úplne istý a nemyslím si, že by to nejako uťal svoju kariéru. Marc Marquez v šprinte skončil druhý po vlastne spomínanej už penalizácii, ktorú som hovoril pri KTM-ke. Tam on sa k nej vyjadril, že rešpektuje rozhodnutie riaditeľstva a on robí len to, čo má. Takže nevyzeral nejaký úplne nadšene, ale povedal, OK, dali ste mi ho, tak som spravil, čo ste mi povedali a ideme ďalej. Nedeľa nedopadla úplne presne podľa jeho predstav. Vyjadril sa, že 4. miesto by zajazdil určite. Pomýšľal a bol optimistický na 3. až 2. miesto, že by mohol zajazdiť. Hovoril, prvú polovicu vlastne šetril seba, šetril pneumatiky,
A keď sa vlastne do toho začal opierať, tak v jednej časti sa mu zavrel jemne predok. Tak chcel ísť vlastne do tej istej zakruty jemne zo široka, aby predišiel tomuto ďalšiemu zavretiu a vyšiel von v strate. No a nejak ešte nechápu, čo sa stalo, ale ako vyšiel von v strate, spomína, že zacítil ranu, že zadná pneumatika explodovala a musel zo závodu odstúpiť. Hovorí, že počas tréningov, počas kvalifikácií x krát milión jazdcov tam vyletelo, nikdy sa niečo takéto nestalo. Hovorí, že tie obrubníky sú tak navrhnuté, že výjsť cez ne von nie je problém. Keď ide vlastne naspäť z tej výbehovej zóny na trať, tak musí byť veľmi opatrný, aby to tam nejakým spôsobom nepoškodil. On proste ale chytil defekt a ako celkom masívne poškodenie Rafiku už pri tom, ako vyletel von. A Michelin nejak trošku dáva ruky od toho preč a jednu reakciu, ktorú vlastne vydali, je, že oni spájajú príčinu tohto poškodenia nárazom o obrubník a nejak sa k tomu už ďalej nevyjadrovali. Čiže narazil na obrubník, stratil tlak a to je tak všetko. Francesco Bagnaia. No. Ten ide v takých trošku minuloročných stopách. Na predsezónnych testoch bol z motorky nadšený. Hovoril, konečne našli nadstavenie, konečne cíti istotu, výborný nájazd do zatačky. A závodný víkend a máme tu minulý rok. Francesco priznal vlastne, že Q1 bola jeho chyba. Zmenili nejaký setup a proste tú motorku úplne rozladili, nadstavili ju úplne zlým smerom, ako potrebovali. A že sa proste musí trošku upokojiť. A po nedeľných pretekoch už nejak tak ako neskrýval to svoje sklamanie a povedal, že vlastne bol poslaný na Ducati a že má problém dostať motorku do nejakého správneho nadstavenia a že ak štartuje zozadu v pretekoch ako boli tieto, tak vie, že nemá šancu. Takže trošku sa znova začíname motať u Francesca s takými problémami minulého roka. Nevieme to nadstaviť, nevieme to doladiť. Vybruje mi to z predku, nekľudný predok. Pevne dúfam, že toto bol Pekov len taký prvý zlý víkend a naladí sa na nejakú takú dobrú strunu a nájdu fakt nejaký dobrý setup a bude tam zametať prvé pozície. Pevne v to dúfam. Z Ducati má vlastne VR46, Fabio Di Giannantonio. V závode bol 6. Nejakej tej oficiálnej tímovej správe povedal, že plán bol, aby zostal od začiatku pretekov vpredu. Snažil sa, aby nestratil pozície, neurobil nejaké chyby. Ale vlastne už ostatní jazdci mali výborný štart, na ktorý on trošku nezareagoval. A tým pádom vlastne musel manažovať pneumatiky na tú druhú polovicu závodu, aby to nejakým spôsobom zúročil. Mal technický problém od 6. kola, kde nemohol tlačiť naplno a napriek tomu povedal, že mohli so svojím tempom minimálne bojovať o 3. miesto. Takže nebyť technického problému, nebyť nejakého nevydareného štartu, tak si myslím, že fakt by sme ho videli niekde okolo toho 5. miesta. Ukazoval to vlastne aj v tréningoch, takže tam sa fakt darilo. Franco Morbidelli. Morbidelli bol v nedeľu 8. a VR46 to popísali ako jeho comeback. V 5. kole bol až 19. Potom našiel rytmus a začal naberať pozície.
Morbidelli v tímovej správe povedal, že to boli doslova dva rôzne preteky. Začiatok slabý, potom silný a stabilný. Aj keď cítil nejaké problémy s gripom a rýchlou spotrebou pneumatík. Hodnotí to celkom pozitívne, takže uvidím, ako sa im bude dariť ďalej. V Ducati máme ešte Gresini. A u Gresini, ako sme zvyknutí po minulých rokoch, že sa zapájali do bojov o pódium alebo víťazstvo, najmä zo strany Alexa Marqueza, tak teraz boli tak nejako mimo celého toho hlavného diania. Alex Marquez v šprinte bodoval, ale nedela skončila DNF-kom, kde vlastne teda spadol a závod nedokončil. Michel Pirot zaskakoval za zraneného Fermina Aldegera, takže tam od neho sa nedajú čakať nejaké veľké výsledky tým, že je to vlastne taký ako testovací jazdec záskok. A jeden taký zaujímavý moment tam bol vlastne medzi Pirom a Alexom Marquezom, kedy Piro vlastne išiel v ideálnej stope. Bolo to vlastne počas tréningu. A Alexa zblokoval, tak si tam akože poukazovali nejaké veci, že teda Alex nebol úplne nadšený a na základe toho dostal Piro penalizáciu 3 miesta dozadu na rošte, ale tým pádom, že sa aj tak kvalifikoval na poslednom mieste, tak sa nič nedialo. Ďalej tu máme Hondu. Honda HRC. Mir mal výborný šprint na 7. mieste a v nedeľu ale musel odstúpiť z pretekov a povedal, že mal problém s externým dodávateľom. Údajne bolo nebezpečné zostať na motorke, prišli vibrácie a elektronika prestávala fungovať kvôli veľkému prešmiku a že to prišlo veľmi náhle. A neviem úplne, čo myslí externým dodávateľom, ale teda predpokladám, že asi tam bol nejaký problém s pneumatikami, ale na to si ešte budeme musieť počkať na nejaké zákulisné info. Keď na niečo narazím, tak pri ďalšom breakdowne to buď poviem hneď na úvode, alebo to doplním buď ešte do tohto. V HRCčku máme Luca Mariniho. Marini mal stabilný víkend, pred pretekmi hovoril, že v Burirame bude kľúčová kvalifikácia a cieľ je maximalizovať štartové miesto. V piatok vysvetľoval, že zradné podmienky a hrozba dažďa im narušili plán. To je pravda, tam vlastne v tom tréningu, kde sa rozhoduje, či postupí priamo do Q2 alebo bude musieť prejsť cez prvú kvalifikáciu. Tak na jednej časti trate tam začínalo poprchať, boli tam aj vyvesené vlajky. Niektorí jazdci tam trošku na tom poližovali a našťastie nepopadali, ale boli tie podmienky také trochu náročnejšie na to. Luca Marini v šprinte skončil na 10. mieste a v hlavných pretekoch vlastne si obhajil tiež takisto 10. miesto. Myslím si, že celkom solidný výkon Hondy na to, čo predvádzala po minulé roky. Vyzerá to, že nejak začínajú trošku napredovať. Takže z toho mám veľkú radosť, lebo Hondu by som rád videl niekde na vyšších priečkách ako v strede alebo na konci pola. Ale tým, že už sa hýbu v tej top 10, tak to som fakt rád. Hondu vlastne jazdí ešte LCR-ko. Tam je Zarco a Moreira. Johan Zarco po predsezónnych testoch povedal, že majú oveľa jasnejší smer, našli nejaké riešenia a že s týmto balíkom môžu ísť na silné výsledky. Výsledky sa zlepšili, ale neboli úplne extra silné. V piatok sa vyjadril, že cieľ bol top 10, ale že vietor menil podmienky a s novými gumami bolo náročné na to tlačiť. Do Q2 sa dostal, s čím bol teda spokojný
ale myslím si, že predpokladal trošku lepšie umiestnené na štarte, najmä po vyjadrení, že idú na silné výsledky. A nakoniec sa v šprinte umiestnil na 12. mieste a v pretekoch na 11. mieste. Jeho tímový kolega a vlastne nováčik MotoGP Diogo Moreira pred víkendom povedal, že testy boli veľmi pozitívne, urobil výrazný progres od toho, kedy sa vlastne prvýkrát posadil na MotoGP motorku a že sa teda nevie dočkať sezóny. Po šprinte priznal takú tú typickú ruky hlášku, že sú to jeho prvé preteky v MotoGP, tlačil príliš na zadnú pneumatiku a že ku koncu bolo ťažké udržať tempo. Ale berie to ako pozitívnu skúsenosť a chce sa učiť. Výsledky o šprinte skončil 13., v preteku skončil 13. Myslím si, že na Hondu a na nováčika super. Uvidíme, ako tomu to pôjde ďalej, ale tým, aký je bodyram špecifický a náročný, tak ako ja si myslím, že toto je dobrý výsledok. No, Yamaha. Tu si nejak musíme povedať, že Yamaha je stále v nejakom režime vývoja. Mne to trošku príde, že oni už tieto litrové prototypy áno, spravili V4, aj keď nemuseli, keď vlastne od budúceho roka to bude iná kubatúra. Mohli sa sústrediť úplne na ňu. Minulý rok vlastne túto V4 už testovali a neboli ste nejak extra nadšení. Mala nejaké problémy, bola pomalšia ako radový šourovalec. Ale tak rozhodli sa, že nasadia do tejto sezóny V4. Predsezónne testy boli náročné, museli ich aj na jeden deň ukončiť z nejakých nezistených príčin a z bezpečnostných dôvodov, kým sa vlastne Yamaha vyjadri k tomu, že áno, je to bezpečné, môžete jazdiť ďalej. Vždy, keď som pozeral na Quartarara, či už to bolo v boxe, ako zosadol z motorky, alebo proste vyšiel von v strate, bolo vyslovene vidieť, že ten predok je nekľudný, že musel buď narovnať motorku, alebo mu to podklzlo a musel to rýchlo zrovnať. Vyšiel von v strate a ten zúfalý pohľad, že tak sa rozšapil na nádrž a rozhazoval rukami, že no tak bohužiaľ. Z Quartarara strašne cítiť, že ten jazdec je vyhoretý. Vyhoretý a nešťastný. A som veľmi zvedavý, kde skončí budúcu sezónu. Špekuluje sa o Honde. Niečo som počul, že aj Aprilia by tam mohla zohrať nejakú rolu po odchode Martina, lebo však Aprilia si bude chcieť bez Echyho určite nechať. No ale poďme sa pozrieť na nejaké ich postrehy, vyjadrenia. A vlastne Quartararo po piatku povedal, že hľadajú smer a že on s týmom dáva do toho maximum. Čomu verím, lebo každý jazdec chce vyhrávať. A keď nemá k tomu motorku a vie ten vývoj nejako ovplyvniť, tak sa bude snažiť maximálne, aby tá motorka prešla nejakými zmenami a priniesla mu tú istotu a to, čo potrebuje, aby mohol vyhrávať. Porová sa niečo, že riešia nejaké úpravy na motore, ale budú až v Le Mans. A to som zvedavý, čo to je presne. Fabio sa vyjadril, že zatiaľ nevidia jasný smer vývoja a nemajú teda vôbec jasný smer, kadiaľ chceme ísť a čo potrebujeme chytiť a upraviť. Zaujímavé je to, že Yamaha po pretekoch zrušila mediálne povinnosti jazdcov, čiže jazdec Yamahy dojazdí preteky a
ideme do boxov a postaví sa nejaký kravaťačik pred kamery a dá nejaké vyjadrenie. Čo tiež tak akože zaujímavé. A vlastne ich výsledky jazdcov, alebo teda Fabiove, tak Fabio skončil v šprinte na 16. mieste a v hlavných pretekoch na 14. mieste. Alex Rins veľmi, veľmi podobne, ale ten už mi prišiel taký už, že no, tak ideme jazdiť. Nečakáme od toho žiadne zázraky, ideme jazdiť. A vlastne povedal, áno, cítil sa dobre, ale po obede nevedel zopakovať čas, ktorý zajazdil do obeda a potrebujú pochopiť prečo. No, že s čím môžu mať problém. Rins skončil v šprinte na 18. mieste a v hlavných pretekoch na 15. mieste. Pod Yamahu a vlastne pod Prima Pramac Yamaha spadá Jack Miller. Jack Miller po štarte povedal, že sa cítil dobre, tempo bolo slušné, nerobil chyby, sústredil sa vlastne na zber dát, aby mohli tú motorku nejakým spôsobom posunúť ďalej a že na rovinkách ich stále najviac trápi top speed. Tam sú o pár kilometrov nižšie ako ostatné motorky, tam ako výrazne strácali. A zároveň povedal, že oproti dlhým jazdám z testu cítia krok dopredu. Takže snáď tam nejaký progres aj reálne je. A v piatok hovoril, že podmienky mu komplikovali jazdu, ale v tempe má, aj keď to nie je na výsledkoch vidieť, lepší pocit. A jazdec, na ktorého som sa najviac tešil po prestupe zo Superbikeov, Toprak. Topraka považujem za jedného naozaj asi z najtalentovanejších jazdcov a vlastne dokázal to v Superbikeoch, keď prechádzal z Yamahy do Bavoraku, kedy mu vlastne každý hovoril, že s tým Bavorakom sa zakope a on s ním vyhral titul. Potom im v Superbikeoch zrušili špeciálny rám, ktorý mohli používať. Toprak sa pár závodov trápil a potom vlastne Bulegovi nedal dýchať a vyhral druhý titul s Bavorakom. Takže som Topraka strašne vnímam ako jazdca, ktorý sa dokáže veľmi dobre adaptovať, nájsť veľmi rýchlo limity motorky a tlačiť na ne a byť rýchly. Fakt akože na furiku, hej. Ako Toprak je fakt pán pilot. No, bol som na to zvedavý, ako si poradí s MotoGP motorkou vzhľadom na to, že minulý rok zaskakoval za Marca Marqueza Bulega na posledných dvoch pretekoch a ako ten výkon Bulegov na GP motorke bol ku koncu pola. Tam sa nebil niekde ani o stred, ani o predné priečky. A presne upozorňoval na to, že Toprak je silný na brzdách a veľmi ťaží z prednej pneumatiky, čo je na Michelinkách veľký problém. Ako Bulega si na to nevedel zvyknúť. Toprak prešiel do Yamahy, mali nejaké prvé testy. Tie boli také neverejné, z nich neboli ani nejaké časy. A už tam boli nejaké tie ohlasy také, že učíme sa, skúšame, testujeme. Predsezónne testy, Toprak sa hýbal tam niekde na tých posledných priečkach a sám Toprak bol z toho dosť demotivovaný. Roky je zvyknutý na to, že keď sa pozrie na výsledkovú listinu, tak sa hľadá 1, 2, 3, 4, 5. No a teraz sa hľadá 19, 20, 21, 22. Takže toto mu na psychike nepridalo a
mal ešte vyjadrenie, že on vlastne GP motorkou ešte nepadol. A že asi by mal padnúť s GP motorkou, aby našiel jej limity. To sa mu trošku podarilo. Poďme sa pozrieť, aké mal vyjadrenie. Toprak počas šprintu skúšal sledovať Jacka. Videl, kde stráca a kde sa vie priblížiť. A že cieľ je zostať pokojný, zlepšovať si s motorkou a sústrediť sa na pozitíva. Po piatku rozprával o tom, že jeho fokus je zlepšovať štýl jazdy porovnávaním dát s ostatnými Yamahami a že sa potrebuje zlepšiť v sektoroch 1 a 2. Gino Borsovi to po šprinte zhrnul veľmi pekne. Škoda Toprakovho pádu, lebo jeho tempo bolo konkurencie schopné na prvý MotoGP šprint a to bola veľmi dobrá úroveň. Áno, je pravda, Toprak v tom šprinte padol a asi zjavne našiel limit. Hlavný pretek bol zaujímavý pre Topraka. Tak Toprak skončil na 17. mieste pred Jackom Millerom. A vlastne Quartararo skončil na 14. a Rins na 15. mieste z Yamahy. No, blížime sa k záveru. A keď to uzavriem po prvom víkende, čo nám tak nejakým spôsobom môže ten prvý víkend napovedať, tak to sú Aprilia, bola v Burirame najkomplexnejší balík. Výsledok to potvrdil, Bezzecchi vyhral a Aprilie boli extrémne vysoko v poradí. Čiže fakt každý jazdec Aprilie bol v top 5. KTM má skvelý štart vďaka Acostovi, stabilným bodom cez Bindera. Acosta je vlastne líder šampionátu po celom závodnom víkende. A je to vlastne prvý jazdec KTM-ky, ktorý vedie šampionát MotoGP. Ducati dostala veľmi nepríjemný úder. Nielen bodovo, ale aj psychologicky, keď Marc prišiel o výsledok kvôli incidentu s kolesom, alebo vlastne s tou pneumatikou. A Bagnaia otvorene priznal, že tento víkend nevedeli využiť potenciál motorky, mali problémy s nadstavením, takže Bagnaia stále tápe. Honda ukázala náznaky krokov vpred a Mir prišiel o výsledok kvôli problému, ktorý označil ako za externý. Fakt zvedavý, čo to bolo. Yamaha je v režime vývoja, čo bohužiaľ potvrdzuje umiestnenia a vyjadrenia samotných jazdcov. Takže tam nám ostáva pevne dúfať, že ďalšie preteky, najmä európske trate, si myslím, že by im mohli viacej svedčať. Ja ti ďakujem, že si to dopozeral až sem. Ak sa ti tento MotoGP breakdown páčil, kľudne daj nejaký komentár, môžeš dať like, môžeš dať odber a vidíme sa pri ďalšom breakdowne. Ďakujem. Čaute.